Sem prejďte sem. Sem pojďte na tisíc. Pôjdeme jak konovka. Počkaj, či tak ja musím... A to kameruješ jako? Ale potom z toho fotku. Akorát začali sme meniť tie lopaty, pár kusov máme vymenené jeden. Všetky budú vymenené. Domáca. Domáca. Vždycky vanku, že má. Nepreháňať. Už trovějí, i na horách jelení. Dá si ještě někdo, když už jsem to... No jasné, však to... Počkej, povol to trošku. Tady já si myslím, že byste Nepýtaj měla sa. přivázat na provázek a položit do vody. Jáníš? Kurva. Byste dal na provázek a do vody. Keď to otvoríš, tak už on už ponúka. Mladá pani, Já to nepiju. nepiju. Pustí, už ho pustí ten člověk. Pustí ho. Jožo, stěž? Aj? On nechce hovoriť. Hodil špunt, to my jsme nedopadli dobré. Dopadne dobre. Lidé horad. Jalapeňo. Teraz sa stretneme s jalapeňosom, to je Maďar. Rodený Talian. Maďarský ľudia z Italiano. Že mal si ich vyťahovať z vody ven. Ale fakt, že by to... Taký vodák, jak môže zahodiť? Môžeš pustiť. No tak to je neviem. Do rybári, Vysoká voda. a splaví to, vieš. Budeš vidieť potrubia tu potopené. Tam jdem. To im uchytila v lani tá veľká voda. Úsmev. Úsmev není žiadny. Ale áno, Štefana je mňa zober, prosím. Tatko odeber, oddatko. Absolút ľud, vidíš to? nech ukáže, aký ho má. Plávame dozadu. Čo je? Podaj mu to, prosím ťa. No, počkaj, lebo... Nemusí sa, ja sa držím. Držíš sa ty? Ale dobre, ja sa chcem držať, aby nás ťahali, a nie držať sa. Držať sa môžeš aj Teraz sa necháme... Máš to ťažké, Dico. Ajaju, nechytaj ma za ňu, za cukňu červenú, nedá si mi na ňu. Nechcete ovlažiť troška? Ne, ty vakšo. Čo sa jebete, milá? Ale čo robíš? Plavali po reke, plavali No tak to je naše ľudia si mysleli, že sú to Tatry. Nočnú košelu mám mokrú, ty poď, Jeruzalemský. Jožo, nočnú košelu mám mokrú. Áno, Nočnú košelu. lebo ti na teplomer vysuší. Môžete mi púkať. Nočnú košelu mám mokrú. Dobre. Budeš spať? Musím si ho dať vysušiť. Otcom zaberáš veľa preplácaš. Prekočíme vás. Ani pálené máte, ani hovno veľké. Hore prúdom idete, lebo jako je to slavný. A zaber. Nejaký A oni raz, dva, indiánov. tri, dva, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz naši,
Nazývaj. Do piči. Nevidíte, že ti prší na kameru? Ne, Určite. ne. Ale prší nám aj dostanú. Dobre, nech sa na to zaťahni strešku, lebo budeme to mať viac. Dobre sa pozerám. Papuče neučí. Ale papučák som, čil som lepší skočil. To není našponované, to je jak ponožka. Zakričte volačo. No všetci zakričte. Že už sme doma. Chvála Bohu, že je konec. Áno, zaplať pán Božko za to. Tá motanica na koncu. Jaj. Na váš živote, kto to vymyslel? Kde? Na tom? Hej. Ale to najlepšie, jak ten váh, lebo ten ide proti prúdu. A ešte proti veter bol to bol. Proti vietor, ten nás ako ťahal. Som mal pocit, že... Hej. Ale to najlepšie, jak ten váh, lebo ten ide proti prúdu. A ešte proti veter bol to bol. Proti vietor, ten nás ako ťahal. Som mal pocit, že keď som zastal, že idem dozadu. Vietor bol silnejší, jak to. A to, čo